Tak, dobrý deň. Moje meno Lucia Lacková. Ja sa na začiatok ospravedlňujem, pretože mi pomaly odchádza hlas, tak dúfam, že ma budete počuť aj vzadu. Každopádne, ja vám dneska skúsim priblížiť, čomu sa vo Webflow venujeme. Pridám sa do klubu videí, pretože mám tam jedno video, ktoré veľmi dobre ilustruje, čomu sa vo Webflow venujeme, respektíve ako naša aplikácia funguje, ale potom vám ešte poviem samozrejme ďalšie veci. Naše druhé meno na konferenciách je nefungujúca prezentácia, respektíve video, tak dúfam, že ma to tentokrát nesklame a že to bude fungovať. Nebo dodavatelé Nefunguje zvuk, ale tak verím, že to budete počuť aspoň z toho laptopu. Nevadí, ja ho pustím od znova. Stává se, že vám kolegové nebo dodavatelé předávají doklady pozdě? Navíc ještě několika různými způsoby? Běháte po firmě a hledáte odpovědné kolegy, kteří schválí jednotlivé faktury? A pak musíte zpracovat účetnictví na poslední chvíli anebo tvořit spoustu dohadných položek? Řešením je cloudová aplikace Webflow, kterou jednoduše napojíte na váš účetní software. S Webflow budete mít všechny faktury ve stejnou chvíli, kdy je odešle dodavatel. Papírovou účtenku si manažer po zaplacení vyfotí mobilní aplikací, vybere druh dokladu a odešle do Webflow. Díky automatickému zpracování účetních dokladů s pomocí umělé inteligence již účetní nemusí přepisovat data z faktur ani vybírat předkontace. Manažer může doklady odkudkoliv a kdykoliv jednoduše schválit. Náklady lze rozúčtovat na střediska, zakázky a projekty, nebo třeba po jednotlivých položkách. Po finálním schválení a kontrole účetní se doklad přenese do účetního systému. K dispozici je zabezpečený elektronický archiv, kde si můžete jednoduše vyhledat doklady s kompletní historií. Pro ještě lepší kontrolu nad náklady pak můžete využívat modul nákupních objednávek, které pak lze automaticky nebo ručně spárovat s fakturami. Zjednodušte si práci s účetními doklady. Zbavte se zbytečné a manuální práce. Schvalujte doklady kdykoliv a odkudkoliv. Webflow.com. OK. Takže dúfam teda, že aspoň v krátkosti som priblížila, čomu sa vo Webflow venujeme. Myslím si, že je to lepšie, než robiť live ukážku, tak aspoň takýmto ilustračným videom. Každopádne mám ešte tento pomocný slajd, pretože video už je zo pár rokov staré a určite neobsahuje všetky tie nové featurey, ktoré aktuálne vo Webflow už máme. Samozrejme, zaznelo tam to, že v podstate Webflow sa dá použiť už pri vstupe dokumentov, kedy sa generujú vlastne náklady. To znamená, keď vám dodávateľ posiela faktúry, účtenky a podobné záležitosti. To znamená, môžete na spracovanie tých dokumentov použiť zberné e-maily, ktoré proste fungujú na digitálny obeh dokumentov. Môžete samozrejme na to využiť aj mobilnú aplikáciu, ktorou sa tie dokumenty skenujú. Následne, už tu zaznelo mnohokrát dneska AI. My na to tiež používame AI konkrétne na vyťažovanie dokumentov. My na vyťažovanie používame technológiu od spoločnosti Rosum. Takže ako náhle ten dokument sa do Webflow dostane, to znamená od toho dodávateľa, prípadne tam nahráte fyzickú účtenku, tak sa na pozadí vlastne začne vyťažovať, aby účetní to nemusela skrátka prepisovať, takže jej to hodne šetrí čas. Ako náhle sa ten dokument vyťaží, tak je možné aplikovať aj plnohodnotný schvaľovací proces, ktorý sa dá rôznymi pravidlami napodmienkovať, či už je to čiastka, prípadne rôzne kontrolingové objekty, ako sú strediská, zakázky, činnosti a podobné záležitosti. Takže toto je už dneska samozrejmosťou. Okrem iného je možné vo Webflow vytvárať aj nákupné objednávky, to znamená, pokiaľ vy poptávate nejakú službu alebo zboží, tak si môžete objednávku vytvoriť priamo vo Webflow, následne ju odoslať zo systému, samozrejme ju môžete nechať ešte preschváliť, pokiaľ je potreba. No a potom až samozrejme dojde k realizácii toho nákupu, dodávateľ vám vyfakturuje za danú službu, prípadne zboží, tak sa u nás v systéme vo Webflow tá dodávka vlastne alebo objednávka spáruje priamo s tou faktúrou. Takže je možné potom sledovať aj vývoj tých dodávok v čase, nakoľko tam vidíte stav tých jednotlivých objednávok. Neodmysliteľnou súčasťou Webflow je samozrejme aj náš archív, pretože jednak je plnohodnotne zabezpečený, k tomu sa vlastne dostanem za chvíľku. A každopádne je tam z pohľadu legislatívy aj k náhľadu plnohodnotná auditná stopa, to je niečo, čo digitálne dokumenty alebo digitálne spracované dokumenty musia dneska obsahovať. Takže tam nájdete kompletne celú históriu, ako už bolo aj vlastne zmienené v tom videu, a k náhľadu, takže v prípade, ak príde auditor, finančák, kontrolóri si vyžiadajú nejaké dokumenty k náhľadu, tak im
môžete skrátka zdeliť ten pasívny prístup a vo Waveflow si môžu vlastne auditori k nahliadnutiu zobraziť všetky dokumenty, ktoré tam sú so všetkými detailami, prílohami a tak ďalej. Samozrejme, v pláne máme aj nejaké novinky, ktoré chystáme v priebehu tohto roka. Budú sa týkať reportingu. Samozrejme, naše dáta alebo dáta vo Waveflow neobsahujú kompletné dáta, ako napríklad sú dáta v účtovnom systéme v Business Centrali. U nás štandardne nie sú plnohodnotné výnosy. Nemáme tam teraz odpisy, nemáme tam danové povinnosti a podobne, takže ten reporting, ktorý sa bude vlastne vzťahovať na Waveflow, bude ťahať dáta len od nás. To znamená, bude možné tam vlastne zobraziť rôzne reporty na úrovni faktúr prijatých, skrátka, kde sa povedzme, v akých procesoch spracovania sa ten dokument najviac zasekáva, to znamená prípadne u koho ten dokument čaká najdlhšie na schválenie, prípadne ako dlho po splatnosti sú záväzky, pohľadávky a podobné veci. Každopádne to nás ešte čaká, aktuálne je to vo vývoji. Ale takú novinku, ktorú môžem zdeliť, je vlastne správa firemných výdajov. Je to nový produkt, ktorý vošiel do platnosti relatívne nedávno. Je to v spolupráci s Českou sporiteľňou a Vízou. Predpokladám, že asi hodne z vás používa firemné peniaze, respektíve platí za nejaké firemné výdaje. A teraz je jedno, či sa bavíme povedzme o vyúčtovaní cestovných náhrad, alebo povedzme platíte za nejaké firemné nástroje, online nástroje, či už marketingové, alebo skrátka nejaký subscription model, ktorý funguje na pozadí a stiahujú sa peniaze z karty. Ja to rada nazývam, že je to taká čierna diera účtovníctva, pretože presne tieto doklady, ktoré sú automaticky stiahované z kariet, tak sa často tratia a tratia sa aj fyzické účtenky a presne kvôli tomu vlastne vzniklo riešenie, ako sú firemné výdaje z Waveflow. Funguje to veľmi jednoducho, pretože tieto firemné výdaje sú naviazané na platobné karty. To znamená, vy môžete vlastne od Českej sporiteľne poptať práve tú kartu, ktorá je vám potom vydaná na meno. Funguje to potom veľmi jednoducho tak, že ak človek tou kartou zaplatí, tak tá transakcia prebehne. Je to potom nalinkované na našu aplikáciu mobilnú, kde daného človeka tá aplikácia vyzve okamžite k tomu, aby ten dokument nahral. Pokiaľ ho nenahrá, tak mu tam neustále chodí notifikácia, že ten dokument potrebuje doplniť. Takže ako náhle on ho vyfotí, tá transakcia prebehne rovno do Waveflow a účetní ho má vlastne u seba. To znamená, na konci mesiaca ona má o hodne menej práce s tým, aby tie dokumenty dohľadávala a hlavne vy môžete vypustiť z hlavy to, že na konci mesiaca vás bude proste čakať nejaká agenda s tým, aby ste dohľadávali tie účtenky, ktoré vám proste k tej danej transakcii chýbajú. Takže za mňa ako z pohľadu účetní je to super vec, pretože šetrí to čas, šetrí to agendu, šetrí to proste nervy jednak vaše a jednak potom na druhej strane aj tej účetní. Takže to je taká asi novinka. Prejdem trošku možno k číslám, pretože aby ste si vedeli predstaviť možno z pohľadu toho, koľko toho spracujeme. Tento slajd vlastne ilustruje, koľko dokumentov cez nás pretečie mesačne. Je to zhruba 400 000 dokumentov v celkovej hodnote viac ako 25 miliard českých korún. Aktuálne vo Waveflow funguje už viac ako 6500 zákazníkov a máme viac ako 11 000 aktívnych užívateľov. Aktuálne máme 3 pobočky, tá hlavná je tu v Prahe, a druhú máme na Slovensku v Bratislave a tretia vznikla minulý rok v Berlíne. Takže čaká nás vlastne docela rušný rok, pretože expandujeme práve aj na nemecký trh. Verím, že sa nám to teda úspešne podarí. V krátkosti, len aby ste si vedeli predstaviť, kto sú naši klienti. Tým, že venujeme sa síce digitalizácii účtovníctva, alebo respektíve tej agende, ktorá je s tým spojená, neznamená, že naši klienti sú len účetní firmy. Jasné, sú síce v prvom riadku, pretože je to obrovská skupina klientov, ktorú vo Waveflow máme, ale naši klienti sú klienti ako z akýchkoľvek odborov biznisu. Jedno, či sa bavíme o službách, či sa bavíme o zdravotníctve, prípadne iných druhoch biznisu. Môžete si tam vlastne všimnúť, že sú tam reality, výrobné služby. Medzi takých fakt známych spomeniem napríklad spoločnosť Lindt, ShopTet, Octagon, Austrian Airlines Technik, ktorí sa vlastne venujú službám v oblasti leteckej techniky a tak ďalej, prípadne Partners banka. Takže nie sme vyhranení len na účtovné firmy, dokážeme vlastne tú agendu zdigitalizovať naozaj všetkým, ktorí tú potrebu majú. Mnohokrát sa nás ľudia pýtajú, dobre, tak ak ste cloudová aplikácia, potrebujem vedieť, či ste bezpeční, tak tu ilustruje tiež ďalší slajd to. Máme ISO certifikáciu, ktorú sme získali minulý rok a samozrejme všetky dáta, ktoré vo Waveflow sú, tak sú GDPR compliant, takže s tým by problém byť nemal a naše cloudy bežia
na Microsoft Azure, takže kolegovia, myslím, že ma radi potom doplňa, či je potreba sa báť alebo nie. Trošku sa dotknem toho AI, pretože ani my nechceme, aby nám nejak ušiel vlak. Samozrejme, my už v túto chvíľu nejakú umelú inteligenciu vo Webflow používame. Jednak, jak som spomínala, v rámci vyťažovania používame na to technológiu spoločnosti Rosum. Na pozadí v rámci vyťažovania účteniek máme aj svoje vlastné AI, ktoré je v beta verzii. Nie je tak dokonalé, ale pracuje sa na tom. A v rámci spracovania faktúr a zaúčtovania využívame rôzne predikcie na zaúčtovanie, čo sa týka z pohľadu kontrolingových objektov, takže zakázky, projekty, činnosti a tak ďalej. Tam je samozrejme aj zmienené, že to vyťažovanie má vysokú presnosť. Áno, môžem to potvrdiť, každopádne záleží aj od toho, v akej kvalite je ten daný dokument. Takže pokiaľ je poliatý, pokrčený, prípadne nie je dobre čitateľný, tak tá presnosť sa potom rapidne znižuje. Takže to je niečo, čo treba brať určite zreteľ. V úvodzovkách krátkodobý plán. Jak som spomínala, my nechceme, aby nám ušiel vlak, pretože to AI-ko má veľmi dobrý rozmach a proste všetko sa to hrozne rýchlo vyvíja. Takže naši vývojári, alebo teraz spolu s týmom sme sa zhodli na tom, že pozastavíme jeden celý sprint a budeme sa venovať proste implementácii AI do Webflow, pretože tých požiadavok je naozaj dneska hrozne mnoho. Aktuálne už funguje kategorizácia dokladov na vstupe, ale je to proste zatiaľ, je to manuálny úkon, takže aktuálne vývojári pracujú na tom, aby skrátka Webflow dokázalo rozoznať už v dobe, kedy ten dokument do Webflow sa odošle, treba s zbernou e-mailovou adresou alebo cez aplikáciu, aby ten systém dokázal rozoznať, o aký typ dokumentu sa jedná a zaradil ho presne tam, kam má. To znamená, aby ľudia nemuseli vykonávať tú manuálnu činnosť a zaradzovať v úvodzovkách tie dokumenty manuálne. Druhou takou vecou je, že áno, už som spomenula, existuje predikcia účtovania, ktoré si môžete rôznym spôsobom napodmienkovať. Uvediem príklad. Príde nám faktúra od Vodafonu, potrebujem, aby ju zaúčtoval systém na číslo účtu 518 služby alebo niečo podobného. V budúcnosti, v blízkej budúcnosti to bude tak, že Webflow dokáže predikovať to zaúčtovanie už na tých položkách. To znamená, vyťažia sa z dokumentu položky a bude vedieť vlastne ten systém priradiť to zaúčtovanie už na tie položky. Samozrejme, tam budú rôzne doporučenia, podmienok tých automatizácií, ktoré tam budú nastavené, pretože systém sa naučí rozoznávať vlastne všetky tie veci, ktoré do Webflow zadáte. Tá umelá inteligencia bude proste výkonnejšia, čím častejšie sa s ňou bude pracovať a tým viac, skrátka, vám tých doporučení bude Webflow poskytovať. Samozrejme, chceme to určite napojiť aj na schválenie, respektíve to bude taký v odzvukách pomocník, pretože dokáže rozoznať nejaký fraud, podvod, prípadne nejakú anomáliu, ktorá v tom schvaľovaní je. Ak tam je náhodou nejaký duplicitný dokument, podozrivé pohyby a tak ďalej, tak na toto vás potom ten AI pomocník vlastne upozorní. Aktuálne vo Webflow funguje aj fulltextové vyhľadávanie, každopádne je to vyslovene na kľúčové slová, prípadne môžete tam zadať kompletne celé číslo, Webflow vám to vyhľadá, ale v budúcnosti bude možné vlastne zadať celú vetu. Treba, ako je tam napísané, nájdi mi faktúru, ktorá súvisí s firemnou akciou zo srpna minulého roku. No, takže v podstate bude tam možné zadať celú vetu a ten systém to proste dohľadá. Myslím si, že dneska už je to celkom bežná vec, pokiaľ sa využíva nejaký online AI tool, ktorý má v sebe nejakú históriu, databázu nejakých dát, tak toto je samozrejmosť, takže chceme to určite aplikovať aj vo Webflow. A bude tam samozrejme aj AI chat. Aktuálne máme chat, ale na pozadí fungujú ľudia. Není to žiaden robot, takže pokiaľ tam napíšete nejakú otázku, kolegovia reagujú. Ale v budúcnosti budeme mať určite aplikovaný aj ten Webflow AI chat, ktorý proste bude fungovať ako taká encyklopédia, respektíve nejaký knowledge base, čo sa týka Webflow. To znamená, ak ľudia alebo klienti budú mať nejaké otázky, ktoré sa týkajú Webflow a treba naša podpora bude zahltená, tak si môžu vlastne využiť aj tento online AI chat. No a aká bude budúcnosť? My sme sa s týmom zhodli, že v podstate vznikne taký ako keby superhuman AI accountant. Nevieme, či to bude človek, alebo to bude stroj. Náš CEO rád tvrdí, že
by rád veril tomu, že to skrátka bude stále človek, pretože bude musieť používať skrátka selský rozum na to, aby to účtovníctvo vyzeralo a bolo správne. Každopádne ja som pred časom videla veľmi zaujímavý dokument, ktorý mi to trošku vyvrátil a úplne toto je možno taká ako budúcnosť najbližších rokov, že skrátka ten účtovník si bude môcť pomáhať rôznymi nástrojmi ako Webflow, aby si tú prácu uľahčil, to znamená, bude o mnoho viac efektívny. Bude sa venovať skrátka už iba supervízii toho účtovníctva, bude sa môcť venovať povedzme kontrolingu, daniam a podobným veciam, ktoré pre ňoho majú ako o mnoho väčší zmysel. Ale práve v tom dokumente som videla niečo, čo mi rozvrátilo tie predstavy o tom, že ľudia skrátka budú môcť v úvodzovkách ako integrovať tú umelú inteligenciu aj do svojej hlavy a skrátka tam, kde nebude stačiť ľudská myseľ, ho doplní práve tá umelá inteligencia. Takže toto je moja predstava nejakého super účtovníka, ktorý bude mať v hlave integrované tú umelú inteligenciu. Ale to je asi hudba budúcnosti, neviem, kedy to nastane, pretože dneska sa to hýbe strašne rýchlo. Ešte pred 2 rokmi som netušila, že budeme účtovať na báze AI účtovníctvo a deje sa to. Takže uvidíme, čo nás čaká. A z mojej strany je to asi všetko. Nechcem vás úplne zaťažovať nejakými siahlodlhými prezentáciami, takže ja vám ďakujem za pozornosť a v prípade, ak by ste sa chceli na čokoľvek spýtať, tak som vám k dispozícii ja a vzadu ešte můj kolega. No a teraz nechám asi slovo Michalovi. Prepnem? Jo. Tak já o tom budu povídat, třeba to za chvíli i promítnu. Takže mezi Webflow a Business Centralem obě jsou to cloudové aplikace a mezi nimi funguje konektor, který my jsme jakoby připravili a společně s kolegy z Webflow jsme ho rozběhli. Proč vůbec mohl vzniknout? Protože na straně Webflow i na straně Business Centralu existuje API. To znamená, ty systémy jsou připravený na online API komunikaci, to znamená technologicky na straně Webflow je třeba možnost přes API nastavit číselníky. A my jsme to využili a protože vždycky, když s něčím začínáte, nějakou aplikaci nastavujete, tak se s tím stráví nějaký čas. My jsme ale v situaci, že v Business Centralu je spoustu věcí už nastavených. Jo? To znamená typicky číselníky, jo? Dimenze, nějaká účetní logika, účetní osnova. A to jsou nějaký číselníky, se kterými se pracuje ve Webflow. A proč byste je museli nastavovat ve Webflow znova, když už jsou nastaveny někde jinde? To znamená, to je jeden z úkolů toho konektoru. To znamená, na začátku, kromě toho, že se tam nastaví nějaký bezpečnostní klíče a propojí se ty prostředí navzájem a tak dále, tak se tam spustí synchronizace číselníků. První výhoda, ušetří to poměrně dost času s tím, že se nemusí do Webflow tyto data zadávat anebo nahrávat. Do budoucna samozřejmě údržba. Jo? To znamená, když se upravuje účetní osnova, nemusíme na to myslet, z Business Centralu se prostě přidají účty, udějí se nějaké úpravy. V řádu minut se to automaticky na pozadí uživatel o tom ani neví, nemusí vlastně na nic klikat, tak se to propíše do Webflow a je to připravený k používání. Takže to je synchronizace. Potom samozřejmě, proč vůbec z Webflow komunikuje konektory, aby z Webflow stahoval tu třešničku na dortu. To znamená, ve Webflow se hodně procesů nebo úsilí věnuje tomu získat data, ušetřit jejich zadávání, vytěžit je, doplnit, co tam chybí, naučit ten vytěžovací stroj, aby příště už se to udělalo samo, plus schvalování, plus archivace a tak dále. To znamená, my jenom využijeme ten výsledek a ty hotový, vytěžený, schválený transakce nakopírujeme do Business Centralu z pravidla. Ta účetní s tím už nemusí vlastně nic moc dělat a ty doklady zaúčtuje. Někde to máme dokonce tak zautomatizovaný, že ty nákupní faktory už jsou tak dobře prověřený z toho Webflow, že my je do Business Centralu nahrajeme a je tam nějaký robot, který to automaticky zaúčtuje a už se s tím vlastně nemusí nic dělat. No těch typů dokladů, který takhle umíme do Business Centralu dostat, je víc. Jsou to samozřejmě faktury a dobropisy, jsou to zálohy, jsou to ty účtenky, protože jak Lucia zmiňovala, Webflow má aplikaci do mobilu a vy můžete vašim uživatelům, kteří se třeba pohybují v terénu a platí za nějaké věci, kterým chcete proplácet, takže ty účtenky se musí nějak pozbírat, proúčtovat, je kolem toho hrozná agenda, takže proč na to nevyužít tuhle tu krásnou funkcionalitu, včetně toho schvalování
a účetní zase zjednodušit ten sběr dokladů a my na to využíváme teda v české lokalizaci ten modul pokladny, ten lze využít i na ty karetní transakce, protože i karta se nastaví jako taková pseudopokladna, takže to využíváme. Samozřejmě úhrady, to znamená, když nahráme nákupní faktury, zaúčtujeme a potom je zaplatíme, tak se v Business Centralu ta platba s fakturou spáruje. U faktury se označí, že už byla zaplacená, nebo když je částečná úhrada, tak je tam částečná úhrada. A my tuto informaci propisujeme zpátky do Webflow, protože pokud pracujete s archivem, tak vás třeba i zajímá, že si z toho Webflow chcete vypsat ty neuhrazené pohledávky. Takže s tou informací můžete pracovat jak v Business Centralu, tak ve Webflow. A pak vás možná zarazí, proč synchronizujeme zákazníky a prodejní faktury, když principiálně často ve standardní firmě vznikají v Business Centralu. My to synchronizujeme z pohledu toho, že Lucia zmiňovala, že Webflow je vhodné nejenom pro účetní firmy, ale i pro standardní firmy. Standardní firmy tohle asi nevyužijí, ale ty účetní firmy často pracují s klienty, kteří si ty doklady vystavují v nějakém jiném systému a Webflow to posílají mailem. Jo, takže my, aby jsme těmto účetním firmám, které zpracovávají účetnictví pro X firem, usnadnili sběr dokladů do Business Centralu, kde oni jim to účetnictví účtují, tak synchronizujeme i zákazníky a prodejní doklady. Takže to je asi takhle jakoby na vysvětlení. Potom tady vidíte, že tam nějaký jako konfigurátor v Business Centralu se projede nějakým průvodcem, ten vás se vším pomůže. Ve Webflow, když končíte a doklad je schválený, vytěžený a ověřený, tak je tam akce odeslat do ERP. Potom se tam objeví taková fajfka, když to proběhne a doklad se objeví v Business Centralu. Když nastane chyba nějaká, tak se tam objeví vykřičník a přímo ve Webflow vidíte tu chybovou hlášku, kterou by dostal uživatel, kdyby ten doklad zadával přímo do Business Centralu. Takže je to jakoby maximálně zjednodušený. Ten člověk, který pracuje ve Webflow, nemusí nutně mít i licenci do Business Centralu, prostě si vystačí ve Webflow a my jsme všechno uspůsobili tomu, aby to šlo. Takže to je nějaký jakoby základní přehled toho, co ten konektor zvládá, běží na pozadí, uživatel o něm prakticky neví, jenom se to na začátku nastaví. Ano. A mohl byste popsat, jako třeba v ročním horizontu, jak vlastně ten Payables agent, který jste zajímavý, vlastně jako se potkává s tím Webflow. Mám pocit, že to má nahradit vlastně to, aby část těch operací probíhala mimo vlastně. Řekněme, že jsme byli nedočkaví a ta funkcionalita pro naše zákazníky tam chyběla, tak jsme si našli Webflow, který jakoby vypadá velmi dobře. A já si nemyslím, že se vylučují. Jo, protože jednou z funkcionalit toho agenta je poskytnutí API pro aplikace třetích stran. To znamená, my potom Webflow využijeme, až to bude na podzim, takže my to samozřejmě budeme zvažovat pro nějaký další jakoby vývoj toho našeho konektoru, ale my potom použijeme ten API kanál a ten vstup z Webflow vlastně použijeme jako jeden z dalších zdrojů informací pro ten agent, protože ten agent s tím pak dělá nějaké jako další věci. No. Já samozřejmě chápu, že to, co teďka bylo popsáno z Webflow, že mají vlastně tu integraci na českou spořitelnu, je to něco jako FIDO, ale že to jako Webflow jako smysl dává, ale mě osobně přijde, že se vlastně musí jinak pozicionovat, jakmile vlastně naběhne ten Payables agent. Já nechci úplně mluvit za kolegyni z Webflow. Já si myslím, že z naší strany, přesně když jsem navrhoval ten slide včera, tak jsem si na tohle vzpomněl, ale ono se to opravdu jako nevylučuje. Jo? Oni ty informace jsou hodně nový. Já jsem to zjistil teprve jako včera, že tenhle agent tam jakoby přijde, ale jsme v otevřeném světě, hrozně rychle se to vyvíjí, máme ty API a můžeme prostě reagovat na to, co přijde. Jo. Já tím, že dělám vlastně nákupní proces i kontrakt management, tak samozřejmě, když jsem slyšel tohleto Payables agenta, to je splnění těch všech snů, jako jo. Ale chápu, že musíme ještě čekat. No. Chvilku, jo. Dobře, děkuji. Ještě jsou nějaké dotazy? Pokud ne, tak já bych poděkoval za pozornost. Teďka budeme mít krátkou přestávku. Pro ty, co...